Ahojte, ahojte, zase je tu Pathfinder Kingmaker a blížime sa ku koncu tretieho dejstva alebo aktu. Čiže onedlho bude čas zahrať si aj Vernhodlot, ale momentálne sa poberieme, ak sa dobre pamätám, na minulý diel za Sharelom. Áno. Ktorý sa chce rozprávať bez svedkov. Myslím, že nie je veľmi iné čo robiť, aj keď možno by sme si mohli zopakovať momentálny stav, ktorý sa od včerajšieho dňa príliš nezmenil. Máme tu joby na minimálne 14 dní. A potom samozrejme máme tu Harima, ktorý má trošku viac práce. No a keďže má trošku viac práce, tak musíme dúfať, že do toho nepríde nejaký problém, ktorý by ho vyžadoval. Môžeme v podstate aj povyšovať, ale čo sa povyšovania týka, tam no našťastie už toho veľa nezostáva, ale sme ohraničení práve tým koncom tretieho aktu, kde budeme musieť zase ísť na Bald Hilltop. Kedy to presne nastane, to nevieme, ale dá sa zhruba očakávať, že o nejakých zhruba 100, 120, možno 130 dní to už bude aktuálne. Ak nie aj skôr, to si môžeme pozrieť vlastne v žurnáli. Že môžeme očakávať v priebehu 100 dní. Ono to podľa mojich pozorovaní celkom nesedí s tým, čo tuto je napísané, takže budeme musieť si dávať trochu pozor. No a samozrejme máme tu aj nejaké ďalšie veci, čiže máme povýšiť alebo odomknúť aj štvrtú sekundárnu štatistiku, čo by sa už mohlo podariť. A to je vlastne menovanie, ak sa nemýlim. Opäť sa na to môžeme pozrieť. To je vlastne menovanie magistra, čiže musíme povýšiť Divine, aby sme mohli magistra menovať. No a potom už zostáva len špióna ustanoviť. Takže s týmto krátkým a neviem, či celkom jasným opakovaním sa môžeme vydať na cestu. Ja by som možno aj nechal túto zostavu. Takže ideme do našej vzdialenej osady, alebo teda mesta, alebo ako to nazvať. No je to dedina. Je to dedina celkom zjavne. Takže 21 hodín nám to potrvá celkom dosť. Ideme relatívne rýchlo. A tu môžeme ísť priamo za Sharelom. Ako je pekne.
jedna z ďalších vecí, čo mi tu chýba, je tá, že vlastne aj v tomto nečase, keď sme v nejakej svojej dedine, tak spíme vlastne ako keby vonku. Žiadny objekt, žiadna krčma, nič také sa nedieje. Toto trošku nedomysleli. Dobre, že ťa vidím, ako ti môžem pomôcť. To je zaujímavé, však on ma volal. Prečo si chcel so mnou hovoriť? Prepáč, tvoja výsosť, že som ťa donútil ísť celú tú cestu sem, do nášho vzdialeného regiónu, ale v paláci bolo príliš veľa stráží, ktorí ma prednedávnom ešte naháňali. Čo je vo veci? Myslím, že viem, kto ma krivo obvinil. V hlavnom meste je krajčír, ktorý sa volá Morhalan a má teda dobrú reputáciu a preto som sa chcel stať jeho učňom, ale keď som k nemu nastúpil, videl som tam veci, ktoré ma značne vyplašili. Vesty, topánky, rukavice, všetko z jašterej kože. Ale ten vzor tej kože bol odlišný. A videl som ho vlastne iba u jašterých ľudí, ktorí sú inteligentní a tiež žijú v ukradnutých krajinách, ako samozrejme ja pokiaľ viem. Skúsil som sa na to Morhalana opýtať, ale ma vyhodil von do mrazu. A keď som sa pokúšal otvoriť si vlastný obchod, tak som bol doslova vyvedený z mesta. Takže vyzerá to, že majster krajčír v hlavnom meste zabíja jašterákov, aby z nich urobil odevy. Nie som stopár, takže nemôžem jeho lovcov nejakým spôsobom vystupovať, ale ty môžeš. Iba ty môžeš nájsť tých vrahov v močiaroch a nájsť nejaké dôkazy a zbaviť hlavné mesto veľkého zla. Jasne, v pohode. Au. Dobre, takže to máme za sebou. A máme niečo na predaj, myslím, že ani nie od minula. Ono síce by sme nejaké izolované prípady asi vedeli nájsť. Napríklad toto, že a to pánočky niekto by si mohol dať. Je to zvyšujú rýchlosť pohybu. Takže takej linzy by sa mohli napríklad hodiť. Ona je relatívne pomalá. No len začína toho mať na sebe dosť veľa. Neviem, či sme jej pomohli. Ale medium preťaženie už má, tak povedzme, že čo je toto? Senzorová rouba. To je zaujímavé. Aj toto je zaujímavý pláštik, keď sa nad tým zamyslíme. No budeme to musieť trošku prehľadať, ale zatiaľ som spokojný s tým, ako to máme. Nechce sa mi vrtať v tom, že čo predať, čo nepredať, tak proste sa iba vyspíme. A môžeme pokračovať. Ono je vlastne ďalší deň, takže by sme mohli presondovať, či sa niečo nedeje, ale zjavne nie. Čo je dobré, lebo keď sa niečo deje, tak vždy to je v neporiadku. A mali by sme vlastne chodiť po močiaroch,
Ono tu je, že smerom do Swampwich Hut, hej, ale ak sú to močiare, možno, že keď pôjdeme smerom sem, tak nakoniec na tých pitliakov naďabíme, alebo na koho, uvidíme. Počul som, že v podstate stačí mať hocikde o močiaroch náhodný enkanter a je to vybavené. Že by to bolo vybavené? Takže na niekoho sme naďabili. Možno by som mohol aj požehnať pre istotu. A poďme na to. Aha. Tu tam, áno. Aha. No alchymista, to je zlé. Alchymisti sú komplikovaní. No, mohla by predviesť niečo. Povedzme, že... A tak klasika, ten zelený fireball, to je parádne. A Mirita by tiež mohla... No a Lindsay... Lindsay tá má všelijaké možnosti, ale Glitter Dust by mohla. Aha. Takže Lindsay by mohla oživiť Amiricu. To pani kolegyňa tiež. A keďže už tu zostáva len tento prípad, tak by ho mohla Octavia trošku ražiť. Paráda, takže to sme dokázali. No bez kňaza je to ťažké. Esmo, Axel, yes. You have my attention. Bez kňaza je to veľmi ťažké. Asi mi zlyhalo kúzlo, či? A nie, to len taký slabý efekt malo. No, dobre, to už vyzerá lepšie. No a máme tu všeličo, čiže mali by sme to pozrieť. No a korist celkom stojí za to. To tak vyzerá. Aha. Sú tu nejaké košky. Dobre. No, kam teraz? Nemyslím si, že by bolo veľa vhodných miest, kam ísť ďalej, ale určite sme teda našli tie košky. A možno by sme mohli
ale mám takú ilúziu, že snáď by sa tu ešte mohlo niečo nájsť. Musím povedať, že tie dažde a búrky a podobné veci sú naozaj nepríjemné. In due time. Fajn. Takže máme po búrke a môžeme odísť. Otázka je, že kam? Možno nám to žurnál povie. Čiže zase za Šarelom. To bude asi na hranici únavy, ale poďme za ním teda, keď už sme to tak pekne rozbehli. Čiže proste späť. No, dobre sme došli. Akurát začali byť unavení, teda Octavia. No, pozri na tieto kože. Boli ťahnuté zo zavraždených jašterákov. Šarel vyzerá naľakano. Dotkne sa koží s evidentným znechutením. Boli stiahnutí veľmi zručne. O tom nie je pochyb. Tí mesiári určite chceli tie kože použiť na výrobu nejakých kožených vecí. Keby chceli niekoho iba zabiť, tak by ho viac dorezali. Že Morhalan je naozaj kože jašterákov a teraz mám všetky dôkazy, ktoré som potreboval. Takže ide priamo za strážami a vybaví to sám. Dobre, čau. Dobre. Čo sa tu zmenilo? Jasne. Ja si myslím, že by sme mohli ísť v podstate domov. Po tom, čo sa vychápeme. Ale teraz máme naozaj nejakú korisť, ktorú by sme tu mohli predať. Takže predajme, čo vieme, že nebudeme potrebovať. Napríklad Greatex, to nikto z našich ani nepoužíva. Čo je toto? No, to sa môže zísť. Ono, pri niektorých tých predmetoch to je naozaj ťažké povedať, že či to budeme alebo nebudeme potrebovať. Pri niektorých iných to zase až také zložité nie je. To je dobré. Ale to tiež asi nikto nepoužíva. Jedine, že by sme niekedy v budúcnosti preškolili Harima. Čo sa môže stať? Tam naozaj ja neviem, ako niektoré veci dopadnú. Ale aspoň to, čo vieme,
že to potrebovať nebudeme, tak aspoň to môžeme popredať. Mhm. Toto je zaujímavé. Toto je strieborný a toto je medený. Aha. No dobre, takže celkom sme zarobili za chvíľku. No, môžeme ju v podstate nechať Amiri plne vyliečiť. Keďže sa ideme vyspať. Esme, aksa, jasa. Ako je na tom Smilodon? Dobre. Dobre, takže môžeme sa odpratať niekde k exitu. Spať? A vrátiť sa v pohode do hlavného mesta. Myslím, že ďalšie veci sa dozvieme od Šarela, keď nám zase niečo pekné prinesie. Moment. Ono je to tak, že možno je niečo nové. Ale nie, nie je. Priznám sa, že by som celkom rád išiel znovu do temných hlbočín, ale momentálne sa mi až tak nežiada. Potreboval by som popovyšovať, len neviem, či bude dosť bodov pre všetkých, tak povedať. No práve v tých temných hlbočinách, tam je najväčšia šanca, ale no poďme do trónnej sály. Dragon? Áno. Takže doniesol zbroj z dračích šupín. Čiže ak mám nejakú žiadosť, mám mu povedať, ale inak by rád pokračoval na onslote, tak jasne, pokračuj. Jasne. Už ma svrbia ruky. Dobre. Ešte niekto? Nie? Paráda, tak čo nám to doniesol? Toto je ono. No ja to nemôžem, ale je to jedenástková zbroj. Ťažká. To môže ťažkú zbroj nosiť. O, tu na. Pani kolegyňa, koľko to váži? 50 libier. To by jej pomohlo v podstate. Ale neviem, či ona na to má všetky. Tak toto je osmina, toto je šestka, aha, tak to by nešlo. Mhm.
Takže predsa len toto je možno pre ňu trošku lepšie. A čo tu na pán kolega? Jež nič. Acid Resistance 15. Čo to vlastne znamená, že je to adamantiové? Damage Reduction. Tak toto je lepšie, to tak vyzerá. Toto Mitril je lepší, v podstate aspoň pre ňu. Dobre. Nok to má. A vylepšuje mu to zlodejinu. Dobre, myslím, že zatiaľ to môžeme nechať tak. A tu na pán kolega by si mohol dať nejakú lepšiu robu. Napríklad z tých nových. Toto je pekné. To som zvedal, či sa to potom prejaví. Hej, roba zeme, to je proste taká obyčajná roba, ktorú možno aj predáme. Fajn. To by sme mali. A čeknúť stav. ...10 až 27 dní, to je celkom pekné. Čiže v podstate dve kolá povyšovania. To by sme aj mohli skúsiť, koľko máme, 246 build pointov. A kto by mohol povyšovať? Vlastne asi takmer hocikto. Generál. A strážca. Dobre. Takže môžeme skúsiť povýšiť napríklad toho strážcu. Ideálne by bolo buď veľkňaza, alebo samozrejme ako vždy ekonómiu povýšiť, ale v tomto okamihu to nebolo možné. Fajn. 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 Takže všetky dôležité veci, ktoré sme tam mali, dopadli dobre. Zostávajú 3 dni tu na pre pána ekonóma. A 13 dní pre nášho ďalšieho pána. A máme celkom dobré fondy. Ono by bolo najlepšie, keby sme ešte niečo niekomu dali, ale toľko peňazí vlastne momentálne nemáme. No, toto chce vlastne pravdepodobne magistra.
Toto je za 100 a 60 dní, to je dosť. A toto je za 200 a 90 dní, to je neuveriteľné. To si teraz asi nebudeme môcť celkom dovoliť. Takže teraz je otázka, že či náhodou nebude v trónnej sieni nejaký návštevník, aj keď to by mi asi ukázalo v eventoch, tak poďme sa na to pozrieť. Tak nie. Takže môžeme skúsiť ešte jedno kolečko povýšenia. Žiaľ teda ani ekonómiu, ani veľkňaza ešte nemôžeme. Ale mohli by sme, čo ja viem... takého noknoka potrénovať. Takú kanerách skalike potrénovať. Nech toľko nezaostávajú. Je pravda, prišli sme o 100. A povýšiť môžeme... no, najvyššie máme lojalitu, čo je kancelárová doména. Takže povýšme jeho. Fajn. Fajn. Tu niečo pokašľať samozrejme. A výskum okolo prekliatia Jenny Tannersenovej, keď prekliala toho svojho syna, je ukončený. A ukázalo sa, bez akejkoľvek pochybnosti, že slova nesú skutočnú silu. A aj osoba bez magických schopností môže niekoho prekliať bez toho, aby vedela, čo robí. Takže tento výskum zvýšil naše porozumenie jednak mágii, aj božskej mágii. A lepšie sme pochopili povahu prekliatí. No, mali by sme v každom prípade pozrieť, čo sa tu deje, takže... štrajk remeselníkov nám hrozí. A je to problém. Aha, a to musí jedine Jubilost riešiť a musíme mu pridať, aby to lepšie zvládol. 75, s tým sa už dá pracovať. Viera a lojalita. Christian. I mohol, ale ešte vlastne nevieme. Temple for people. Tam jedine Harim môže. Koľko to je dní? 14. Povedzme. To je pekná šanca. No a poradca čaká v trónnej sále, takže ideme. To je on. Miestny kupec. Chce úľavu od daní, čo je prirodzene proti zákonom. No a ma chce ako odplatu za tú úľavu na daniach, že mi bude šíriť goodwill. Mhm.
Tak urob, čo ty myslíš. Dobre. Takže mu asi iba vysvetlí, že odtal potal. Mim. Takže niečo pekné mi doniesla Sentinel. To si pozrieme, čo to bude. Dobre, ďakujem a som zvedavý, čo stvoríš na budúce. Nesklamem ťa. Ale mám výborný nápad. Ide o niečo naozaj unikátne. Čiže chce 3 želania. Jedno som je už splnil, teda shooter a ešte 2 a mám ju navštíviť. Dobre, výborne, to je také, že môže byť. Varask. Takže zas prišiel s niečím zaujímavým. Extinguisher. Ďakujeme, to bude zase niečo obrovské a nepraktické. Fajn. Pozrieme sa, čo nám to doniesli. Takže Sentinel. Čiže je to plus 2 AC a damage reduction plus 2. To je celkom zaujímavé. Tu na pani nemrtvá, tá má problémy s tým, že furt padá, tak jej to môžeme dať zatiaľ. No a ešte tu bolo niečo také určite neprakticky veľké, keďže to bolo od Varaska. Toto je ono. To je vlastne sekera proti blúdičkám. To je úžasné. No dobre. To je v každom prípade pekné, teda od nich všetkých. Fajn. A prv ako sa pustíme do ďalšieho povyšovania, tak by sme mali ísť za tou mým, že čo to má za želania. Ja si myslím, že po ceste sa nič zvláštne nestane, takže môžeme zrecyklovať túto istú zostavu. Takže toto je najrýchlejšia cesta, to je dosť obdivuhodné. A tu je spojenie, je, takže takto je to najrýchlejšie. Dobre, zaujímavé vedieť, a je to presný jeden deň. Tak jasne, zabojujeme si. Za to nič nedáme. Nás ešte nevšimli, kto sú to goblini. Time for fun.
No dobre, tak to bude. No dobre, však v podstate. Toto je sranda, lebo ideme v podstate bez liečiteľov, bez všetkého. A tak mohli by sme ho trošku preliečiť. Dobre, a ideme ďalej. Tak sme došli pekne večer a prvá ako pôjdeme za zelenohlavou, ktorá mi pripomína našu fotosyntetickú danku, tak predáme, čo sme ukoristili. Krátane napríklad tohoto prstenia, ktorý naozaj už nikoho nezaujíma v tomto štádiu hry. No, myslím, alebo dúfam, že to bude viac menej všetko. Vyzerá to tak. Čiže sme sa v podstate odľahčili trošku. A poďme za tou mým. Takže čo chceš? Pomínal si, že by som ti mal splniť tri želania, aby som ti pomohol vytvoriť tvoje majstrovské dielo. Á, áno, to je pravda. Už si mi prvé splnil. Čo sa týka druhého, hovoria, že ten atrament je krvou vedy. V tom prípade... hovorí sa, že atrament je krvou vedy, takže v tom prípade alkohol je krvou tvorivosti. Provokatívne kukla. Nemyslím obyčajný krčmový chlast, myslím na niečo delikátne, vzácne, ako víno z kioninu, alebo elfský absint. Vlastne, prečo nie elfy? Tí sú takí blízky prírode. Byť zajedno s prírodou, to je tá jednota, po ktorej túžim. Dones mi fľašku, prosím ťa. Jedného aj druhého.
aby som naplnila môjho nepokojného kreatívneho ducha. Len jeden glk a bla bla bla. Nejako som negetol, ako ti môže chlast pomôcť nájsť inšpiráciu. Tak potom nevieš nič o umení. Hehehehe. No okej. Okay. Takže mám jej doniesť chlast. Aha, čiže buď alebo? No dobre, budem sa musieť po niečom pozrieť. Tak moment, to sme už... Toto sme už vybavili v princípe. Tu máme tie tri želania. No dobré. Tak to sme si síce veľmi nepomohli, ale v každom prípade to je veľmi zaujímavé. Dobre, pred návratom by sme sa mohli ako obvykle ešte vychrápať. Strašne by ma zaujímalo, že kde do pekla jej to mám všetko hľadať. Možno niečo uvidíme na mape, takže na to sa hneď pozrieme. Aha. Že tuto by to mohlo byť. No to je zaujímavé. A nemáme niečo niekde inde? Ale vyzerá to, že to fakt bude v tej miestnej veci. Ale naozaj to vyzerá, že máme ísť tam. Tak dobre. Aj keď netuším, že čo tu vlastne treba urobiť. Obchodník je tam, myslím, len jeden. Takže ideme sa opýtať obchodníka, prv ako začneme vymýšľať čo ďalej. No, Brevis to by mal byť náš človek. Sekera. Hlas. Na nič. To je zaujímavé. Prečo nás to sem nasmerovalo?
Jediné, čo ma teraz napadá ako riešenie, lebo tu naozaj nie je žiadny iný predajca, že to je v podstate nejaké také označenie. No, viackrát sme tu zažili, nazvime to, že zavádzajúce označenia. Takže ja by som išiel snáď domov a pozrel by som, že či nemám niečo také v truhlici z predchádzajúcich, no ako by som to povedal, dobrodružstiev. Najväčšia ironia by bola, keby som mal lahvinku so sebou. Inak to by fakt bola ironia, keby som ju našiel. No nevidím tu nič fľašovité, aj keď samozrejme mýliť by som sa aj mohol. V tomto prípade možno dokonca až chcel, ale nie. Nie je tu nič také, čo by stálo. To by stálo za nejaký návrat. Takže nemáme, hej, nemáme. Pozrieme tu. A mal by som sa vcelku bezpečne vrátiť až domov. To bude tak na pokraji únavy vlastne. Hento sa oplatilo prepojiť. Vyzerá to, že sme došli k výraznej skratke. Fajn. No, možno najprv by som išiel pozrieť teda do trónnej sály. Prehrabal by som tú truhlicu korisťou. Niečo puklo. To väčšinou býva, keď má niekto prísť, ale teda našťastie sa tak nestalo. Toto sme chceli. Takže nejaké tie lahviny. Aha, bandit mail plus trojka. Toto by sa tiež mohlo oplatiť prebrať. Aha, máme Kionin Berry Wine. A absint. No, vyzerá to, že inéčko máme, absint nemáme. Keď už sme to tak pekne zdrapili, ja by som možno urobil takú vec. Že by som rozdeliť, lebo to sú dve a aha. Lid, jasne, tak. Jedna a jedna a jednu teda necháme. Ešte ten absint by sme mohli skúsiť. Dohnať. Možno niektorý z tu najších obchodníkov bude mať niečo.
taký hasuf býva dobre zásobený, no ale tak poďme zárci. Tu si myslím, že to... No, jasne. Takže nič. Ale možno by som jej vedel niečo predať. Také robí, ako povedzme ten vzduch. Sú nie až také dobré robí a myslím, že by sme vedeli, ako pri najhoršom, keby ju bolo treba, tak ju viem vykúpiť. Hej, čiže elektrická aura, že to zosilňuje kúzla, aha, no. Uvidíme. Asi aj tie toto nie je taká roba, ale toto je roba zeme. To je to isté. Toto je oveľa zaujímavejšie, keď sa nad tým zamyslíme. Potom už skôr nejaké metamagické možnosti, keby sme mali, tak... OK, takže ona nemá nič, ale predáme aspoň tieto veci. Sárka Tessy. Aha, moment, čo máš na predaj, tak... To tiež nebude asi nič také extra zaujímavé. Asuf. Takže lahvinka, keby bola. Bag of holding, to by sa nám aj zišlo, len... Bože, Elven? Elfský absint, 400, docela drahá vec. No dobre, to by sme teda mali, ale asi by som nešiel hneď. Asi by som nešiel hneď za ním, ale by som skúsil možno najprv, či títo nechcú nejaký nový job, som na správnom mieste. Aha, no som. Aha, tak nemajú nič.
Dobre, nič nové. Tá Anoriel v krčme, tu by som tiež mohol ešte preskúmať, či náhodou nemá novú časť príbehu. Poďme ďalej. OK, takže stále nič. Veľmi by ma zaujímalo, ako to bude vlastne pokračovať, lebo však... Dobre, poďme naspäť do trónnej sály a snažme sa povládnuť si zase. A poďme pozrieť, čo ďalej. Povýšiť môžeme napríklad regentku. Dobre, a poďme pozrieť, ako sa darilo s Vyšným. To je fajn. To je fajn. To je fajn. Dobre, takže niekam sme sa dostali. A máme tu 5 eventov. To nie je veľmi dobré. Že potrebujú nejaký minimálny... A zase je tu Testimony of Loyalty, to je strašné. Dobre, poďme najprv teda do trónnej sály. Porozprávať sa o tom, že co a jak. Á, Dragon. Nie, Harim. Chcem ti dať radu. Nájdi si ďalšieho poradcu, ktorý sa môže zaoberať mágiou. Bez magistra budeme mať problémy. Jasné, super, takže to sme chceli. Toto treba. A predtým, ako niekoho vymenuješ, tak tu mám ďalší prípad, ktorý zahŕňa čarodejov a iných používateľov kúziel. Skupina netisiných kňazov, alebo netisových, prišla na náš dvor a tu založiť magickú knižnicu tu v hlavnom meste, čiže jasne. Takže to je naozaj dobrá vec, čiže jednoznačne mali by sme. A tá regentka. Máme tu Lachtica z Brevoju a má návrh. No, čiže chce garbiareň otvoriť. Mrdia ako, ako koboldia riť. Jasne. Takže je to síce zaujímavý návrh, ale vrat tu vraj nechceme. Dobre, verím tvojmu názoru. A ďalší dáreček doniesla. Ešte niekto? Nie. Super, takže mali by sme vymenovať magistra.
magistrom je problém. S magistrom je ten problém, že... Fajn. Že magister môže byť iba jeden z týchto dvoch a vlastne Octavia by aj bola lepšia, lenže Octavia je regentka a ďalšia regentka môže byť jedine Valéria, ktorá by bola lepšia regentka, to je pravda, asi, ale kto by nám potom robil hlavného diplomata? No, že Lindsay. No dobré, a keby robila Lindsay hlavného diplomata, Lindsay má nejakú úlohu momentálne? Nemá. Ale Lindsay má také trochu streštené názory občas. Ale možno by to stálo za takéto poprehadzovanie, lebo ona by bola, keď Lindsay je taká, že ona je dosť na hormóny svoje. Je schopnejšia, to treba nechať, ale Valéria má lepšie nápady. To už potom túto by som skôr povedal, že Lindsay je rovnako dobrá, ale menej škodlivá. Toto je ťažké. Keď ten grand diplomat, no to je také, že... Ťažko sa tu rozhoduje, veľmi ťažko. Ja by som to možno urobil tak, že by som tam dal Storytellera a miesto Storytellera by som dal Lindsay. Tam nemôže veľmi uškodiť. Tu by som radšej videl Octaviu, ale nie je zatiaľ... Proste nevidím to tak, možno ak to budem ešte niekedy hrať, tak potom. Uvidíme, však vlastne vždy môžeme vymeniť. Dobre, no a teraz tu máme vlastne tri problémy. Dobre, to je iba opportunity, to je v pohode. Toto je zlé. Ja chcem totiž povýšiť. Vlastne nemusím už povyšovať zrovna jeho. Ale nech. Tak Kasil, ten je na to asi lepšie vybavený. A tu na... To je úplne v pohode, títo traja. A teraz, že čo si môžeme ďalšie dovoliť. Ale máme dosť možných povýšení. A Strong Nation. Pekný dvojtýždňový projektík. A týmto pádom sa nám veľmi zlacnia budovy a teraz sa môžeme venovať budovaniu. A
a mohli by sme konečne povýšiť aj tú ekonómiu a to by nám mohlo dosť pomôcť. Výborne. Paráda, takže ideme si vybaviť nejaké tie... audiencie a uvidíme, čo ďalej. Andris Hanuaki, mladý muž, v pekných šatách, perfektným postojom, mi vystrúhol presne odmeranú ľahkú poklonu. Dovol mi, aby som sa predstavil, som Andris Hanuaki a prosím ťa o chvíľu tvojho vzácneho času. Čomu vďačím za tvoju návštevu? O, tak je potešený, že aký som zdvorilý a tak ďalej. Dobre, takže je to vraj veľmi túrne. Priviedla ma sem tragédia. Jedna z tých, ktoré prenasledujú moju rodinu už nejaký čas. Pred 2 mesiacmi môj starší brat Tomin Hanuaki zmizol. Po tom, čo odišiel z Graotonu, kde bývame, sa vybral na severozápad. Jeho cieľom bola dedina zvaná Varnhold, ale nikdy sa nevrátil. Vlastne nikdy tam neprišiel. A moje hlavné mesto je posledné miesto, kde ho videli nažive. Nevieme, kde je, ani či je stále nažive. Otec z toho stratil hlavu od samého smútku. Ak zistíš, čo sa s ním stalo, získaš večného spojenca. Dobre, povedz mi o tvojom bratovi. Naša rodina nezáleží na tom, ako významná. Mala vždy zmysel pre dobrodružstvo krvi. Čiže rizika, objavy a tak ďalej. V každej generácii sa našiel niekto, kto opustil všetko, čo mal a začal sa naháňať za pokladmi, ignorujúc slzy tých, čo ho majú radi. A mám taký pocit, že to teraz prepadlo môjho brata. Keby som aspoň vedel, čo presne hľadal, alebo kde presne išiel. Ale všetko, čo sme zistili, že išiel do dediny, kde si uprostred ničoho zvanej Varnhold. A vieme, že tam nikdy nedorazil. Povedz mi o svojej rodine. Sme starý rod s dlhou históriou. Ktorá siaha pred založenie Graotonu. Na nešťastie naše bohatstvo sa znížilo vďaka sérii rôznych blbých príhod, ako napríklad táto s mojim bratom. Dobre, uvidím, čo môžem urobiť. Dobre, takže určite máme nejaký ďalší job. A to vyzerá byť Boken? Nie, Storyteller.
Čiže obdivovateľ magických predmetov sa usadil v meste, sme takmer kolegovia, tomu som veľmi rád. A tento týpek sa pýta tvojej milosti, aby si si vybral niektorý z artefaktov z jeho kladu. Pozri sa sám. Dobre, tak povedzme toto. Vybrali sme si dáreček asi. A to vyzerá byť jubilost. Tvoji poddaní sú divosi. Nechcú platiť dane. Čiže o čo ide? Aha, sú tam nejakí tí vyberači daní akože, ktorí nasledujú Abadara. No jo. Bohovsky civilizovaný. To sa mu nebude páčiť. Ako niekedy tí poradcovia navrhnú, nazvime to, že blbosť. Dobre, takže stratený brat, to je naša ďalšia úloha. No a ešte by sme sa mali pozrieť na problémy, ktoré nám tu zostávajú. Sme vyriešili. Smrť dobytka. Tak na toto je zase asi najlepší Tristian. Dobre, takto. No a mali by sme teda sa venovať tomu Hanvakimu. A možno ešte by sme mohli nejaké ďalšie projekty. Lebo zase môžeme povýšiť kadekoho a kadečo. Je tu toho strašne veľa práve, že? Napríklad zase... No a toto je pomerne zaujímavé. To vyžaduje ale 60 dní. A čo také prekliatia? Tak toto je 90 dní, to je úplne že zlé. Toto je 60 za stovku, Candlemer, to by aj bolo možné. To by tiež bolo možné. Púsme toto, dúfam, že sa nestane niečo, čo by vyžadovalo. 45 dní nie je takých zlých. Dobre. Zatiaľ nie. Čo sa stalo? Irlen. Dovoľ mi dať, odovzdať ti dar menom môjho majstra. Výrobcu magických artefaktov. To Mirlen Greyridgeová k tvojim službám. Toto je skromný darček od môjho majstra. Nech ti dobre slúži. Ak by si chcel viac. Aha, takže...
Čiže... Ono to vyzerá, ako keby chcela nejaký obchod, alebo čo. Ale hovorí strašne neurčito, má nejakého majstra, alebo nejakého nadriadeného, ten mi posiela darček a ona chce niečo zariadiť, vybaviť. Čiže môže zabezpečiť rôzne magické predmety z akejkoľvek vzdialenosti, nech to je akokoľvek ťažké. A ak jej pomôžem otvoriť obchod, tak opustí toho svojho majstra a uvidím, čo sa dá robiť. Dobre. Dobre. To bolo zaujímavé. Ja som z toho vlastne vyskočil len preto, že som si nebol tak celkom istý, že či chcem začať riešiť ďalšie z prekliatí. A to je teda otázka. Povedzme, že skúsime. Nemalo by to byť zas až také strašné. 45 dní, snáď sa nič nestane. To je všetko o tom, že aby sa nič nestalo. Ale nie. Build pointy sa vždy môžu zísť. A keď ide o to, tak Irlenin obchod asi treba postaviť v hlavnom meste. Že keby bola krčme alebo longhouse, bolo by fajn. Tak čo ja viem, napríklad tu. Kasáreň, kde by bola vhodná? Longhouse, kasáreň a škola. To nie je taký zlý nápad. Je to zadarmo. Fajn.
No, to by sme mali... No naozaj sa nám tu tých možných povýšení nahromadilo zase dosť veľa. Jednoznačne by som rád videl teda ešte povýšenie pokladníka, ale jednoznačne by sme sa teraz mali začať venovať úlohám. Že mali by sme pozrieť Potominovi Hanvakim a potom by sme prípadne mohli odniesť mým jej chľast.